vyrážate na dlhý výjazd a neviete, ako to zvládnuť, prípadne čo si zbaliť, ja vám dám zopár mojich tipov a trikov. Každý, kto ma pozná, vie, že som na tom bajku zažil naozaj extrémne veci. Či už je to tých mojich obľúbených Spišských 333, alebo tento rok som bol 400 ultra. Veľa ľudí mi potom s kamošov písalo, alebo aj na strave, že ako sa vôbec takéto niečo dá zvládnuť. Ja hovorím, že fyzicky sa na to nejako natrénovať nedá. Ono tam polka úspechu je mať správne nastavenú hlavu a byť tak správne prepatý, ako sa hovorí. V podstate už 2 týždne, aspoň pred nejakým tým vašim dlhým výjazdom, alebo teda ja to aspoň tak robievam, si už proste poviem, že za 2 týždne budem na tom bicykli sedieť povedzme 12-13 hodín, tak už všetky tie výjazdy predtým nejako tak prispôsobím tomu tempu, ktoré by som chcel na tom výjazde ísť. Čiže viem, že nemôžem ísť nejaké intervaly alebo nejakú vysokú intenzitu. Jednoducho tie 2 týždne už pripravujem to telo, že pôjdem povedzme také normálne výletné tempo, ako máme my alebo ja. A tak sa snažím v podstate už všetky výjazdy robiť. Viac menej sa snažím šetriť a ideálne aspoň 2, niekedy aj 3 dní pred tým výjazdom nejdem nikam proste. Nechám to telo úplne odpočinúť a aspoň sa bude tak viacej tešiť na ten výjazd. Pretože 2 dní už každý, kto pravidelne bicykluje, vie, že 2 dní už je celkom dosť na nejakú pauzu. Pripraviť na to treba aj tú hlavu, lebo pre niekoho je veľa 100 km, pre niekoho 200. Ja som si tú hranicu už dal na nejakých 400, lenže tie čísla, netreba na tie čísla proste nejako mysleť, treba plánovať hodinu a hodinu a ďalšiu hodinu a ďalšiu hodinu a ono sa potom to telo tak prepne do takého režimu, že už ide a tie čísla nejako neriešite, že máte na tachometri 200 alebo ja neviem koľko výškových. Ja mám takú hranicu, že keď prejdem povedzme za 200 km, tak už to telo je také nabudené a zároveň drevené a stuhnuté, že už idem akýkoľvek kopec, už mi to je jedno proste. Idem, aj keby som mal ísť ďalších 15 hodín, tak proste pôjdem ďalej. Strava je veľmi individuálna, každému funguje niečo iné, každý má tie chuťové poháriky troška inak nastavené. Ja to mám také celkom jednoduché, mám rád sladké, mám rád jedlo akéhokoľvek druhu, takže môžem v podstate jesť v kuse a čokoľvek. Samozrejme, že po tých x hodinách, keď jete rôzne gély a tyčinky, ktoré aj mne veľmi dobre fungujú, si treba dať aj takú normálnu stravu. Či už je to nejaká žemla, v mojom prípade sú to tortily, do ktorých si dám sír, salámu a takéto veci. A to si tak nejako rozdelím, že po určitých 4-5 hodinách cca si dám jednoducho takúto tortilu alebo niečo také slané. Ďalej to môžu byť aj klasické tyčinky, ktoré kúpite v barde inde, úplne nezdravé, tam sa nehráme proste na nejakú zdravú stravu. Je to hlavne o tých kalóriách, ktoré proste do seba musíte dostať. A ideálne to zapíjať všetko nejakou sladkou vodou. Najlepšia je Coca-Cola proste. Tá funguje každému. Je to nápoj, ktorý asi normálne by sa piť moc nemal, ale na takýchto pretekoch alebo výjazdoch vie naozaj popraviť žalúdok, je v ňom kopec cukrov a pre mňa je to tiež také veľké palivo, hlavne na takýchto veľkých výjazdoch. Kola musí byť. Samozrejme čistá voda, či už niekomu funguje tá voda, ako som hovoril, alebo nejaké jonťaky, prípadne nápoje s vysokým obsahom soli, aby ste nemali krče. A treba vždy mať pri sebe aj magnézium, lebo tie krče niekedy prídu, niekedy neprídu. Tiež som s tým mal veľké problémy, ale to magnézium jednoducho treba mať vždy pri sebe a treba, už keď je zlé, tak treba si ho proste kopnúť do seba a ono by to malo zabrať. Samozrejme, netreba na tých výjazdoch alebo pretekoch čakať, kedy budete hladní. Treba jesť už preventívne, povedzme každú pol hodinu, hodinu,
a tak nejako to striedať, aby aj počas 10 hodín ste nemali ani na chvíľku pocit, že ste hladní. Proste stále treba jesť a to telo sa vám potom odvďačí tým, že by malo fungovať normálne. Takto to aspoň teda funguje mne. Ak sa vám naše video páčilo, dajte nám odber na náš kanál a skúste do komentárov napísať nejaké vaše tipy, čo radi konzumujete na veľkých dlhých výjazdoch. Možno sa aj ja nejako inšpirujem a skúsim niečo nové.